ono je to tak, že v tejto realite má úplne všetko svoju temnú stránku. Neexistuje, aby čokoľvek, akýkoľvek objekt, udalosť človeka alebo koncept mal iba tú svetlú stránku. Vždy môže mať tú temnú stránku, vždy má tú temnú stránku a rovnako aj tá toľko ospevovaná vďačnosť má svoju temnú stránku. Má takú temnú stránku, že môžete mať na seba a na ľudí nereálne očakávania, keď prežívajú niečo náročné alebo ťažké v živote, alebo keď proste len prežívajú svoje úplne prirodzené emócie, či už smútku, strachu alebo vyčerpania, alebo sa im deje niečo v živote veľmi náročné na spracovanie, ako je trebárs smrť blízkej osoby, si vezmeme, alebo rozchod, alebo strata obľúbenej práce, alebo strata vo všeobecnosti a v neposlednom rade úzkosti, depresie a také tie ťažšie emočné stavy a ťažšie psychické a duševné stavy, tak ľudia majú niekedy tendenciu mať nereálne očakávania a nároky, jak sami na seba, tak na iných ľudí. Prejavuje sa to tak, že pocitmi viny. Keď je to voči sebe, tak sú to silné pocity viny. To znamená, že niekde som sa naučila duchovnú poučku, aká by som mala byť vďačná za to, že mám čo jesť, mám strechu nad hlavou a mám teplú posteľ, čo by iní dali za to, keby toto mali a v podstate zahambujem svoje vlastné prežitky, svoje vlastné emócie tým, že mám nejakú predstavu na pozadí, aká by som mala byť a nie som taká, nesplňujem toto očakávanie, pretože necítim sa momentálne vďačne a možno, že sa aj cítim vďačne, ale do toho sa cítim aj depresívne, do toho sa cítim aj nejakým spôsobom, cítim sa ako cítim, bodka. A samotné pocity viny a zahambovanie svojich vlastných emócií alebo emócií niekoho iného je veľký problém, obrovský problém, ktorý dovolím si tvrdiť, že následkom tohto problému sa tieto naše problémy práve zhoršujú a zhoršujú, neriešia sa, tabuizujú sa, neriešime, máme strach ich riešiť a konfrontovať sami v sebe. A nečudujem sa tomu, pretože mám obrovský strach cítiť tú emóciu, keďže vo všeobecnosti tu panuje také presvedčenie a aj ja som sa chytila do tej pasy toho presvedčenia, že toto, čo prežívam, nie je v poriadku. Nemala by som to prežívať, pretože by som mala byť vďačná. Hej? Som silno týmto ovplyvnená a tým pádom sa cítim ako, že som není OK, že som moc, že by som mala so sebou určite niečo urobiť a nemala by som takto byť a tým pádom sa deje to, že tú emóciu alebo to prežívanie, ktoré cítim, tak zatlačam, snažím sa to, alebo sa to snažím odignorovať alebo utiesť od tej veci, bojovať s tou vecou a čo sa vtedy deje, samozrejme, že sa to len a len zhoršuje, akože my od seba, my naozaj to tu máme tak silno, je to tu proste rozšírené, že reálne ten človek sám v sebe uverí, že tú vec ani nemá, že ho netrápi. Naozaj dokážeme tak veľmi dobre maskovať sami pred sebou tieto naše stavy, že my sami v sebe uveríme, že to ani nemáme, pretože to nie je bezpečné to mať. Z jednoduchého dôvodu, pretože pokiaľ moja potreba po emocionálnej blízkosti alebo potreba prejaviť emóciu alebo potreba cítiť pochopenie a prijatie, pokiaľ trpím presvedčením, že moja potreba nie je v poriadku a že si toto objatie nezaslúžim alebo že sa mi toho nedostane. Predstavte si, že žijete v Afrike, kde nie je voda.
Hej, proste tam úplný nedostatok vody, žijete v takej oblasti, kde máte proste obrovský problém nájsť vodu a vy ste zrazu smední. Aký je to pocit? Tu nie je problém, tu v našich končinách stačí, keď sa proste napijem, ale v týchto krajinách, pokiaľ ste smední, tak je to, táto potreba vás neskutočne ohrozuje. Samotná tá potreba je obrovskou hrozbou. Chápete? Chápete, kam tým mierim? A takto isto je to aj u nás s emocionálnymi potrebami. Je to, že keď cítim potrebu byť vypočutá, potrebu byť pochopená taká, aká som, a mám pocit, že táto potreba nie je v poriadku a respektíve, že nebude nejakým spôsobom vypočutá, tak cítim ohrozenie na živote. U mňa sa to prejavuje ako panická úzkosť, panický záchvat, doslova viem stratiť dých. V minulosti som mala silné panické ataky a len preto, že potláčame naše problémy a jedným veľmi dobrým a bohužiaľ kvalitným a úspešným mechanizmom nášho potlačania sú všetky tie duchovné sračky o tom, ako by sme mali byť vďačnosť a be positive every time, hoci sa pozitív ani necítiš. Môj odkaz je skôr it's okay not to be okay. Proste pokiaľ cítiš zlomeninu duše, tak je to taká istá zlomenina, ako keď si zlomíš nohu a očakávaš od seba, že s tou zlomenou nohou pobežíš ďalej maratón, bez toho, že si na to dáš proste leukoplast a pôjdeš. Bez toho, aby si nešiel do nemocnice, kde sa ti na to pozrú a dajú ti to do sadry a podstúpiš celé tie mesiace, možno že aj roky liečenia tej zlomeniny, tak sa ďalej nepohneš. Je to masakér. Je to krutosť, je to ohavnosť a krutosť, ktorú páchame sami na sebe a je to ohavnosť a krutosť, ktorú páchame aj voči ďalším ľudským bytostiam okolo a v neposlednom rade, prečo tak veľmi mne záleží na tomto liečení a na tom, ako je to teda správne, prečo som tak posadnutá tým, aby som zistila, ako je to správne s tými emóciami, je, že mám dieťa, že som matkou a chcem, aby čo najviac, ako sa len bude dať, som neprenášala tieto traumy na svoje dieťa. Samozrejme, čo sa úplne 100% nedá, lebo 100% nie je nič, ale čím viac sa mi to podarí, tak tým lepšie, ale už musím končiť, lebo už... Videla, čo?